vodou, niekto, že sa vykotíme, alebo že plávate, treba si držať iba to pádlo, hej, lebo stávajú sa situácie, že sa vysype loď a všetci popúšťajú pádla, tým pádom ostaneme na brehu a je pre 6 ľudí jedno, dve pádlo, takže tým pádom sme doraftovali, dobre? Vždycky netreba s tým bojovať, lebo ten prúd je taký, že neposadíte sa na nohy, neostanete stáť ako v jazere alebo v kľudnej vode. Netreba panikáriť, keď je treba, naopak tá helma. Treba sa normálne nehať trošku na chrbáte, lahnúť si na tú vodu, dviezť, na to máte tú vestu, aby vás držala nad hladinou a ako náhle sa dá postaviť, tak von z vody. Ak by náhodou sa stalo, že niekto prepadne cez ten valec, vždycky sused si ratuje suseda, hej? Prepadne, chytí ho za vestu, tu, a vždycky si ho vyhodí hore a ide ďalej, dobre? Netreba všetci teraz sa na ňu zhúknúť, aby sme ho zachránili a vykotíme sa o 20 metrov ďalej, lebo nebudeme to pádlovať. A koľko tu trváte, da? Zhruba 2 hodiny pôjdeme dole. Ak nebude nič nepredvídateľné, tak 2 hodiny. Najdlhšie ste šli koľko? No tak, zhruba chodíme ten istý. Hodinu a pol. Išli sme aj 3 hodiny, ale to bolo také, že popadali nové stromy, museli sme to obnášať a tak. Teraz je taká, taký slabší stred. Pohode, ako tá voda, či už má, teraz má 78, či má 78 alebo 83, je to dosť podobné, takže tam to nejaký veľký rozdiel nie je. Ale... Tuto doprava, či? Ideme stále rovno cez most a potom dáme skôr do hlavy, aby fotografka. Aha, to je zmenený, hej. A hlavne hneď od úvodu, netreba sa tej vody báť, hej, to pádlovanie kľudne, také agresívnejšie, zanorím celé to pádlo a... Ja vás nebudem nejako hnať, len v tých úsekoch, hej, ako náhle sa bude dá, trošku zvolníme to tempo, prestaneme pádlovať, povezeme sa, takže nebude to také, že by ste museli od začiatku do konca makať jak predtým. Ja som bol... Nebo nič. Juj, fajná voda, fajná. Treba, ono aj tak budeme hneď v kontakte s vodou. Takže... Jasné, treba sa plásnuť. Ten, čo bude vľavo na konci, drží chvíľu. Ale ostatní naskakujete tam, kde cez tento bok poďte, lebo tu je... Ja musím ísť na hlavu. Veď posa na námestí a potom uvidíme, keď tak sa prehodíte. No tak či tak, prejdeme 500 metrov a bude teplo. Ticho dopredu už asi. A ja čo? Ja mám aj na zadku diery. Hej, hej. Turbínu. Ako je lepšie? Kamera vpredu alebo vzadu? Tak sa pomeníme, je to. Dobre. Tak hovorí, to je jedno, počas jazdy môžeme hocikedy. Riadne ich ho plieskáme. Dobre, ideme, ideme, trošku to zrýchlime. Pomeň, pomeň, hop, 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 čo je, čo je? Pomeň, pomeň. Thank you.
Nohy si zaklesniš. Hej. Hej. Nie, toto je len tak si tam môžeš kávu postaviť. Hopsajte, hopsajte. Hop, hop, hop. Kameru máš zapnutú, brátu? Áno, zapnutá kamera. To je v pohode. A na budúci rok bez neoprenov. Dobre, trošku zapasujeme dopredu. Hop. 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 Hop.
dozadu. Keď zakričím ľavý dozadu, všetci traja na ľavej strane. Proste sám, keď ten raf zaberiem, pozrite, čo s tým raftom spravím. Dobre? Takže ľavý dozadu, otočíme sa naopak. Podľa Romana sa držkal. Dobre, stačí. To isté aj napravie, hej, keď zakričím pravý dozadu, všetci traja. Nemusíte teraz, ale proste treba sa do toho oprieť, to pádlo tam zanoriť a tlačiť doproti. Dobre, teraz si trošku popadlujeme, nemusíme tak naplno, ale dopredu. Pôjdeme úplne vľavo. Zase trošku zvolníme, keď sa bude dať, budeme si šetriť cíly, dobre? Nebudeme to. Dobre, teraz trošku zapadlujeme dopredu. Dobre, a zaberáme. Dozadu, ľavý! Dobre, dobre. Paráda. Dobre, a zabereme trošku dopredu, ideme na ľavú stranu. Hop! Hop! A že tu jedna voda. Na pravú stranu.
tak neviem, čo je lepšie, keď si jeden nepresadne sen, tu sme štyria chlapi a tam sú dve baby, tam je to... Hej, vymente sa, Karol. Ja sa vyvedol, tu sú štyria chlapi na ľavo a dve baby tu na pravo, tam je tá strana trošku... Dobre, sadáme a ťaháme dopredu. A že ty ich obehneme. Zabereme dopredu. Dobre, zabereme dopredu. Hop. Hop. Naraz, naraz. Zapadneme dopredu. Dobre. Dobre, a dopredu, hop. A hop, poď dopredu, hop. A hop, padnú dopredu. Hlavy dozadu, hlavy. Počkajte ma. Nevykrajte sa, keď pôjdeme takto. Nevykrajte sa všetci na jednu stranu, lebo sa budeme za chvíľu kúpať. Musíte sa stojiť smerom dopredu, nie doľava, hej? Lebo keď sa všetci nakloníte na jednu stranu, tak ten raf prevrátime vlastnou váhou tela. Zaberáme dopredu. Daj si ho zavesku. Dobre, a dopredu. Hop. A hop. Dobre. Dobre, zvolníme troška.
potom doprava, dobre? Aby nás nenatlačil do toho koreňa. Zaberáme dopredu. Dopredu, hop. A hop. A hop, hop, dopredu, hop. Povezeme zase. Dobre, a ideme zase dopredu. Treba sa vyhnúť tým stromom vľavo. Dopredu, hop. A hop. A hop. Dobre, dobre. Iba dopredu, iba dopredu, hop. Thank you.
napravo v tej tišine stojíme, dobre, lebo tam padnutý strom budeme musieť prenášať. Takže napravo stojíme a potom pádlujete dopredu, aby sme zastavili. Hej, dobre, záberáme dopredu. Úplne celý. Poďme. Zavez tu! Dobre, však skoč. Poď. Thank you.
čo vidíte do tej steny naráža voda. Predtým budeme musieť ísť ostro doľava, aby nás neoprelo o tú stenu. Dobre, takže tam padlujeme o 106. Zaberáme dopredu. Povieš. Dobre, trošku dopredu. Genau. Pohodě to tu je. Čo? Pohodě to tu je. Dobré, trošku dopredu. Vás tu vytláča von. Dobré. Dobre, chvíľka oddychu. Dobre, nachystáme sa a teraz pojdeme zase po také stromy, celkom husté. Takže tam treba skloniť hlavu, lebo nás to pekne očuje. Dobre, chvíľku nepadľujte. Pôjdeme ten koreň, čo je pred nami po ľavej strane, a za ten koreň pôjdeme dole.
a tam tie stromy, čo vidíte na pravej strane popadané, tak poďme pod tí stromy. Treba si hľať hlavu dole, dobre, a kryť si čo najviac do napky. A hneď ak prejdeme, tak začíname pádlovať, dobre, na pozície a pádlujeme. Normálne ideme teraz dopredu, tak zľahka, nemusíme pádlovať až tak vod. Čečinou. Dobre, paráda. Vyžehlilo. Dobre, a tam pôjdeme za tými kríkmi, tak ostro doľava, aby nás to neatlačilo na tú haluzinu naplavenú. Takže zabereme dopredu, hop. A hop. A hop. A hop. Teplo. Dobre, počkaj, pravý dozadu, pravá dozadu troška, vyrovnáme sa. U nás ťahujú to späťáku, dobre, stačí. Dobre, a ideme dopredu, zaberáme dopredu. Dolonka. Thank you.
dopredu, ideme takto rovno, jak sme natočení. Teraz dopredu. Hop. A hop. Hop. Pravý dozadu, pravý dozadu. Dobre, a ideme dopredu, hop. Mountain. Tak tu nás hra tyto chatky tu. Popujeme venku. Pozor na hlavu. Češina. Pozor!
Máme? Daj, Karol! Čo sa povezieme? Karol! Počím ťa, nie? Rovno. Thank you.
Čo? Vím čo? Niečo môžem ťa osplechnúť? Niečo. Aj, tu nejaký pekný sa tu to odráža. No čo, sa pozri do kamery, zakývaj bučo.
bratu. Dobro, fotku riadnu. Aj s mičíkom. Prvá, nájdi kameru. Ja sa spotil moc. Hneď doľava.